Vraveli nám, že spolu to zvládneme, že vakcína je sloboda. Dodržiavali sme teda nariadenia a trpezlivo znášali mnohé útrapy vzniknutej situácie. Zistili sme však, že všetko je to zbytočné. Že situácia sa aj tak neustále uberá len k horšiemu. Dnes už všetci jasne vidíme, že to nie je vinou tých nezodpovedných občanov, ale vinou neschopnej vlády. Ako občania sme sa spolu so zdravotníkmi stali obeťami rozpadajúceho sa štátu. Sme zatlačení do kúta a už nemáme kam cúvnuť. Vláda od začiatku ignoruje vôľu a potreby nás, občanov. Vzala nám práva a slobody. Odignorovala petíciu za referendum a zo slušných protestov zúfalých ľudí sa len arogantne vysmiela. Spoločnosť je rozdelená a ľudia rozhádaní. Strach a hnev sa šíri nebezpečnou a veľmi výbušnou rýchlosťou. Vládni predstavitelia spolu s masmédiami úplne otvorene podnecujú nenávisť voči nezaočkovaným, na ktorých zvalujú vinu prakticky už za všetko. Nezaočkovaní prichádzajú o lekársku starostlivosť a ich deti dokonca už nechcú zobrať ani do škôlok. Vážení priatelia, toto šialenstvo už musí skončiť. Sme presvedčení, že spoločný generálny štrajk proti vláde je poslednou nenásilnou cestou, ako túto tragédiu zastaviť. Iba demisia vlády a predčasné parlamentné voľby môžu spoločnosť upokojiť a zabrániť úplnej katastrofe a občianskym konfliktom. Historická zodpovednosť za zachovanie pokoja a rovnováhy spoločnosti je dnes v našich rukách. Preto vás prosím, podporte aj vy výzvu pre všetkých odborárov a opozičných politikov na zorganizovanie spoločného generálneho štrajku. Nájdete ju na stránke www.generalnystrajk.sk, kde stačí vyplniť veľmi jednoduchý formulár. Už naozaj nie je na čím váhať. Slovensko a jeho občania si zaslúžia dostať druhú šancu a možnosť slobodne sa nadýchnuť.